to všetko zmení. A dnes nikto nebude mať hanbu a ostých prísť sem, hoci aj k mikrofónu, pretože Trojičné námestie si bude pamätať. Sámko, čo by si povedal, keby sme povedali tomuto publiku nejakú pieseň alebo báseň? Hneď takto na úvod. Vedel by si? Ja by to vedel Kukulienku. To je aký smelý junák toto, že ja by som vedel Kukulienku. Vieš čo, daj? Normálne daj, ja ťa budem podporovať, ak nebudeš vedieť, ja ti pomôžem. 3, 4, Sámko. Boja, a ja dúha zima boja. Aj, kukuku, sedela som na boku. Aj, kukuku, sedela som na boku. Sedela som na boku. Kukuku, Dámy a páni, potlesk! Je to možné? To nie je len tak sa postaviť pred mikrofón. Sámka, my sa ešte teraz naučíme takú poklonu. Takúto malú ešte, že to je ono. Milí rodičia, dámy a páni, Samuel, prvý odvážlivec. Ja som zvedavý, kto sa pridá k Sámkovi. Sámko, ty si dneska môj parťák, vítaj. Takže Erik a Sámko vás dnes uvedú do dnešného dňa. Banskoštiavnický živý šach. Slečna, poď sem vedľa mňa do druhej strany. Už máme dvoch, už sme dvaja. Ahoj, ako sa voláš? Laurinka Grebertová. Laurínka, vítaj, prosím ťa. Znovu ďalší ľadoborec. Dáš niečo do mikrofónu, báseň, pieseň? Lienka Mara ráno vstala, košielku si v rose prala. Vietor silno zafúkal, košielku jej roztrhal. Prepačte, môžem? Bravo! Vedieť sa to jedno? Poklona pred všetkými týmito ľuďmi, ty si aká hviezda, teda vy obidvaja ste aké hviezdy. Vítajte všetci ešte raz. Som rád, že sme to mohli takto príjemne otvoriť, pretože no kto iný, než vaše deti sa môže do toho zapojiť a môže to takto rozprúdiť. Teším sa. No, máme tu ďalších 1, 2, 3, slečna, nebezpečná, do tretice všetko dobré a možno sa nazbierame aj 4, 5, 10 a spustíme to tu nejakou dobrou rozcvičkou, roztrénovačkou, lebo moje nohy stále nejako sú drevené, nejak to nejde. Vítaj, slečna, tvoje ctené meno, poďme takto trošku nabok. Vítaj. Ahoj, ako sa voláš? Petromilka Adamcová. Petromilka? To je krásne meno, to som ešte nepočul, to si budem pamätať. Vítaj. Spusti na týchto ľudí. 3, 4, ideš. Spadla hruška zelená, rozbila si kolená. Teraz plače na zemi, dobré liečky dajte mi. Ty si hruška nezbedník, nepomôže ti Veroník. Dobre si ty vedela, že si ešte nezrelá. Petronelka, teda, dobre som povedal, bravo, daj taký malý. Petromilka, jej, ospravedlňujem sa, budem si to pamätať. Keby som sa pomýlil náhodou, že vaše mená, dopredu sa ospravedlňujem, moja pamäť, no, siahá asi tak minútu dozadu. Teší ma Petromilka. Milé deti, poďte sem k nám spoločne, teraz už nemusíte hovoriť básničku, pesničku, dáme nejakú super rozcvičku, ja sa na to veľmi teším. Mladý muž, poď k nám, pridaj sa, slečna. Mladý muž, ďalší mladý muž, poď. No čo? No dáme to, vítaj, poď. 1, 2, 3, 4, 4, výborne, 5, 6, no jasne. Aj malé, úplne malé deti môžu ísť, dáme to do laty. Nebojme sa ničoho, dneska to roztočíme na tvrdo. Vítaj, mladý muž, ahoj, ja sa volám Erik, čau. Čau, vítaj. Veľmi sa teším. No pozrite sa, takáto banda, veď to je dovidenia. Dneska, aby ste vedeli, decka, dneska mám pripravené pre vás špeciálne tance, ktorými to tu nielen rozprúdime, ale dáme do laty všetkých tu prítomných ľudí. To si píšte. Poďte sem dopredu, tu predo mňa. Urobte si miesto tak na ruky, na nohy, na ruku jednu, na ruku druhú. Keďže tu máme menšie deti, tak opäť zopakujeme Petromilka. Prosím ťa, ty budeš tu a budeš opakovať a vy všetci. Vidíte ma všetci? Každý jeden? Pozor! Začneme to známou rozcvičkou toť banskoštiavnickou, ktorú si nemôžem odpustiť a preto to tu rozprúdime. Ruky dopredu! Toto sú akí vojaci moji. Vítajte, armáda. Pripraviť sa, nič nemusíte, iba opakujte po mne. 3, 4.
Quando un cristiano baila, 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 baila. Quando un cristiano baila, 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 baila. Así baila cristiano. Jedným prstom, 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 prstom. Jedným prstom, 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 prstom. Así baila cristiano. Quando un cristiano baila, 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 baila. Výborne, quando un cristiano baila, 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 baila. Así baila cristiano. Jedným lakťom, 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 lakťom. Jedným prstom, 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 prstom. Así baila cristiano. Quando un cristiano baila, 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 baila. Quando un cristiano baila, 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 baila. Así baila cristiano. Jednou nohou, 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 nohou. Jedným lakťom, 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 lakťom. Jedným prstom, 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 prstom. Así baila cristiano. Quando un cristiano baila, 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 baila. Quando un cristiano baila, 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 baila. Así baila cristiano. Moment, trikrát nádych. Vydržíme jedným zadkom, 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 zadkom. Jednou nohou, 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 nohou. Jedným lakťom, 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 lakťom. Výborne. Jedným prstom, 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 prstom. Así baila cristiano. Quando un cristiano baila, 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 baila. Quando un cristiano baila, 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 baila. Así baila cristiano. Jedným čelom, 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 čelom. Jedným zadkom, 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 zadkom. Jednou nohou, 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 nohou. Jedným lakťom, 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 lakťom. Jedným prstom, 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 prstom. Así baila cristiano. Čelom vzad, k rodičom. Na môj povol poklona. Veľmi sa teším, milí rodiče, že máte takéto smelé deti. Toto bol len úvod, bol to len začiatok. Všetci, čo ste tu, poďte ku mne, to si zaslúži odmenu. Normálne, dúfam, že môžu sladké rodičia. Keď nie, tak zabavte potom vy. Potom, dobre. Teším sa o pár minút, neviem, aký máme čas, presne o 12:00 to vypukne. Všetko z dola sa to spustí, historický sprievod, len a len pre nás. Slávnostnou salvou to všetko započne. Šťavnický Živíčák, moja maličkosť a všetci účinkujúci vrátane organizátorov, teda hlavne im, sa na vás tešia a tešia z vašej prítomnosti. Vítajte.